Poďme sa pozrieť na tretí komentár na našom YouTube od Viktórie Švajnerovej, ktorá píše pod video, kde som hovorila na tému kino a deti, ako vieme vyťažiť zo zážitku s dieťaťom v kine, obzvlášť ak ideme na rozprávku, ktorá je v angličtine alebo v nejakom cudzom jazyku. A tiež som vyzývala rodičov, aby deti vystavovali zahraničným filmom v originálnom jazyku, pretože je dôležité, aby sa deti naučili, že je OK, keď nerozumejú úplne všetkému. Každopádne, ten komentár bol: čiže ja dieťu mám zaplatiť drahé kino a nechať ho to pozerať v angličtine, aby nič nerozumel. To skôr, keď chcem, aby vedel anglicky, mu doma sem tam pustím po anglicky rozprávku. OK. Nemusíme chodiť do kina, ale ak ideme, tak vieme z toho viacej vyťažiť. To bola pointa toho videa. Ale samozrejme, že viete pustiť anglické rozprávky doma za lacnejší peniaz. Ona tam hovorí, že sem tam pustím po anglicky rozprávku. Ak si myslíte, že to dieťaťu pomôže, že sem tam vidí Frozen po anglicky, tak to veľa vody nenamúti teda. Niečo tie deti pochytajú určite, že to nie je úplne na škodu, ale v tom jazyku musí byť pravidelnosť a nejaká systematickosť. A niekedy rodičia, keď sa rozhodnú neprihlásiť dieťa k nám, tak povedia niečo v štýle, že my mu púšťame doma takú našu angličtinu. Keď sa spýtam, že máte nejakú vlastnú metódu, tak povedia, že niečo tak ako, že nájdu online a tak niečo ako, že púšťajú. Zase lepšie ako nič, ale my máme vyskladané kurzy odborníkmi. A tá slovná zásoba na seba nadväzuje a dáva to celé zmysel. Dieťa musí byť vystavené tomu istému obsahu znova a znova a znova a znova, aby pochytilo tie frázy. Takže ak chcete tú našu metódu nejakým spôsobom doma aplikovať bez našej originál metódy, tak môžete niečo púšťať deťom, ale opakovane a to isté. A potom to s nimi nejakým spôsobom preberať skrze nejaké hry a aktivity, ktoré tú slovnú zásobu znova ako keby ukotvia v pamäti toho dieťaťa. Viktória, ďakujeme za tento dlhý koment.